Vážení diváci, možno si ešte spomeniete na náš prvý príspevok o roľníckej nedeli v Novej Bani. Vysielali sme ho takmer pred 2 rokmi. Nová Baňa je roľníckou nedelou známa široko ďaleko. Pripomeňme si len, že sa koná v poslednú septembrovú nedelu, a to od roku 1954. Dnes zavítame na roľnícku nedelu v roku 1996. Vtedy bol zoznam hostí tejto slávnosti rozšírený o návštevu zvlášť vzácnu, o prezidenta Slovenskej republiky Michala Kováča s manželkou. A toto si môžete pozrieť na zázname spred 22 rokov. Ktorým sa chceme poďakovať Pánu Bohu za dary našej zeme. Preto, keď nám pripadla táto milá povinnosť, dovolte, aby sme vás čo najsrdečnejšie tu medzi nami privítali
a to darom najzácnejším na tej zemi, chlebom a solou. Nech sa páči. Ale to nie je z vášho obilia. To ešte nie. Páchal a koná podľa práva a spravodlivosti, zachráni si život. Vážený pán prezident, pani Kovášová, drahí rolníci, bratia a sestry, vlastní hostia. Dnešné evanjelium nám predstavuje dva typy ľudí.
jeden, ktorý povie áno a nespraví to, druhý, ktorý povie nie, nakoniec to predsa len spraví. Teda áno a nie, dve krátke slova. A predsa, koľká je v nich veľká sila. Lebo človek, ktorý povie áno a nespraví to, tento človek stráca potom dôveru. Človek, ktorý povie nie, ale nakoniec to poľutuje, on povie vlastne z úprimnosti, alebo možno z lenivosti, nechce sami. Ale potom zváži aj svoje konanie a spraví to. I nám neuší tento človek, lebo poľutuje svoj skutok, svoj čin, ktorý povedal a robí potom nápravu. Sú ľudia, ktorí u nás sa odomáctilo také slovo, že sú odechná. Sú ľudia, ktorí na to nasľubujú, ale málo dokážu potom z toho, čo nasľubili, aj splniť. Naše farnosti býva zvykom, že na krížové prosebné dni putujeme do Kohútova, putujeme na Kalváriu do Dolného kostola, aby sme prosili Pána Boha o požehnanie úrody. A to sa môže ľahko stáť, ak človek nebude mať si, ak nebude mať Boha v duši, ak vyhubí to, čo bude najcennejšie, nenarodený život, dar života, Božie dieťa. Pozrime sa na oltár svätého Antona, kde žiaci cirkevnej školy svojim detským hraným spôsobom chceli ukázať, že takto má vyzerať svet. Deti sa dívajú na všetko svojimi čistými, jasnými očami a z tohto všetkého si dokážu urobiť takúto nádheru. My tu možno zastupujeme aj tých, ktorí možno všetko život berú ľahko, ale chceme povedať Bohu veľké pánu zaplať za tohto ročnú úrodu, za všetky dary, lebo bez nej by nemohol byť život na zemi, nemali by sme čo jesť. Preto to treba vedieť povedať, Pán Boh zaplá. Teraz nastane požehnanie tejto úrody. Naša pomoc v mene Pánovom. Pane, vyslíš moju modlitbu. Pane, dobrotivý Oče, všemohúci Bože, ďakujeme Ti za náš život a za starostlivosť o naše bytie. Ty naplňaš prírodu svojimi dobrodeniami a poučáš nás, ako ich máme používať, aby nám boli na osoch. Ty si nám v tomto roku požehnal úrodu. Daroval si nám bohaté plody zeme. Dnešná eucharistická obeta je našou vďakou za všetky Tvoje dary. Teraz ťa prosíme, požehnaj toto obilie, ovocie, všetky dary, ktoré sme Ti priniesli do tohto chrámu. Daj, aby sme vedeli Tvoju štedrosť a vedeli sa podeliť aj s Tvojimi darmi, aby nikto z nás nebol v núdzi. Príjmi, Pane, našu vďaku a naplň nás svojou radosťou skrze Krista nášho Pána. Rolnícka nedeľa v Novej Bani sa v roku 1996 konala presne 29. septembra. Krátko po 9. hodine privítal prezidenta Michala Kováča s manželkou pred farským kostolom narodenia Panny Márie prednosta mestského úradu inžinier Alojz Kopernický a dekán monsignor Peter Mišík. Medzi hostiami nechýbal ani primátor Novej Bane, magister Ján Polc. Pán prezident si potom v krátkosti prezrel výstavu, vytvorenú z plodov úrody. Dominoval jej obraz, pripomínajúci 220 rokov existencie Banskobystrickej diecézy. Potom už nasledovala slávnostná svätá omša s obradom požehnania úrody, s množstvom obetných darov a s hymnou novobanských rolníkov.
A keďže bolo podľa svetského kalendára Michala a podľa cirkevného kalendára svätého Michala Archaniela, nechýbala ani gratulácia hlave štátu k meninám. A možno si tiež pamätáte, že prezident Michal Kováč sa vtedy zúčastnil v Novej Bani aj privítania historického vlaku pri príležitosti 100 rokov od otvorenia železničnej trate Levice Hronská Dúbrava. Vážení Novobančania, milí občania z okolia, bratia a sestry. Som rád, že vás môžem pozdraviť a poďakovať vám za milé privítanie. Teší ma, že som mohol byť svedkom takej milej slávnosti, ako je ďakyvzdanie Stvoriteľovi za úrodu. Práve pred týždňom som bol na vysviacke nového kostola v mojej rodnej Ľubiši, a bol to naozaj sviatok úprimný, spontánny. Ľudia sa tam prejavovali v tej najlepšej podobe. Verím, že aj vy dnes máte k sebe bližšie ako po iné dni. A že cítite, ako by všetky starosti a nepokoje ustúpili bokom. Želám vám, aby medzi vami silnela kresťanská láska, aby ste ju rozdávali druhým, aby ste boli ňou stále plnšie obdarovávaní. Nech Pán Boh žehná
našim dobrým predstavňaťa. Nech vám Pán Boh požehnáva. Pán Boh požehnáva. Dobrá. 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 Ale to ste mňa mohli aj menej. Aj na zdravie vás všetkých. Podobne. No vidíš. No, dobre. Že by sme boli ešte televízii na potom večer. To večer bude. Ten kroj? No, ide pátri, ten Tilium. Áno, to by nás nepripadanie. Áno, áno. Ďakujem. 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 Ď